Predávali ste už niekedy nehnuteľnosť, byt či dom? Stalo vás to veľa energie, síl a stresu? Čo by ste povedali na to, keby existovala nejaká metóda či overený spôsob, ako dosiahnuť úspešný predaj bez zbytočných omylov, straty času a napätia? Dobrý deň, volám sa Ľubomíra Regrútová a som realitná maklérka z realitného a hypotekárneho centra vo Svidníku. Predaju nehnuteľností sa venujem už 12 rokov a v tomto videu vám chcem ukázať, ako nehnuteľnosť predať rýchlo a čo najlepšie. Akých chýb sa ľudia dopúšťajú pri predaji? Na samotný proces predaja nie sú pripravení. Predaj je totiž rýchlejší, ak na proces predaja je pripravený predávajúci aj predávaná nehnuteľnosť, čiže byt či dom. Často sa totiž stáva, že nehnuteľnosť potrebuje len pár hodín záujmu a vykonaním drobných oprav sa jej hodnota v očiach kupujúceho zvýši. Kupujúci sa musí cítiť v predávanej nehnuteľnosti tak, aby si vedel predstaviť seba a svoju rodinu, ako v nej žije. Čo konkrétne treba urobiť, aby ste zaujali kupujúceho? Pred samotnou obhliadkou je potrebné vyčistiť byt či dom od nepotrebných vecí. Lepšie sa totiž predávajú nehnuteľnosti s menším počtom kusov nábytku, čím zabezpečíte vzdušnosť interiéru a bezproblémový pohyb po jednotlivých miestnostiach. A preto vám doporučujem, vykonajte tieto opravy a údržbu. Vymeňte nefunkčné žiarovky v svietidlách a očistite ich od prachu. Prevetrajte, presvetlite schody, chodby a miestnosti, ktoré bežne nepoužívate. Opravte elektrorozvody, kúrenie, kvapkajúce radiátory a vodovodné kohútiky. Umyte okná, dlážky, dvere a samozrejme udržujte kuchynskú linku v čistote a v poriadku. Vaše okná a dvere sa musia totiž otvárať a zatvárať bez problémov. A dobrá rada na záver. Ak si neviete pripraviť nehnuteľnosť k predaju sami a chcete sa vyhnúť zdlhávému procesu predaja, tak kvalitný realitný maklér vám na požiadanie zabezpečí odborné poradenstvo a pripraví nehnuteľnosť k predaju formou konkrétnych rád. Niekedy totiž stačí, ak sa na vašu nehnuteľnosť pozrie očami záujemcu. A čo vás čaká v samotnom procese predaja? To sa dozviete v nasledujúcom videu. Tak sledujte našu webovú stránku.